respirátory, rozostupy a dezinfekcia rúk. Takéto upozornenia vítajú študentov na každom kroku, a to nielen na fakultách, ale aj v knižnici. Na základe najnovšej vyhlášky sú knižnice medzi službami, ako sú lekárne, drogérie, potraviny, čiže tie služby, ktoré ľudia potrebujú čo najviac. Takže aj v prípade, že by sa situácia zhoršila natoľko, že by sa prešlo na dištančnú výučbu a študenti by ostali doma, tak plánujeme poskytovať naše služby v plnom rozsahu. Ružomberok prešiel do čiernej farby COVID-automatu. A to znamená, že toto bude realita pre študentov Katolíckej univerzity pravdepodobne až do konca výučbovej časti zimného semestra. Vysoké školy v zmysle tohto COVID-automatu v treťom stupni ohrozenia, teda v čiernej fáze, majú prejsť do dištančnej metódy vzdelávania. Teda áno, aj naša univerzita, naša fakulta pôjde do dištančnej metódy vzdelávania. Vedenie Filozofickej fakulty si robilo prieskum medzi študentmi o tom, akú formu výučby preferujú, dištančnú, hybridnú či prezenčnú. Prieskum prebehol anonymnými dotazníkmi elektronicky, no a ľahko väčšina študentov, je to niekde okolo 60%, bola za dištančnú metódu vzdelávania. Výsledok tohto prieskumu nás trochu prekvapil, preto sme sa aj my pýtali študentov na preferovanú formu štúdia. Podľa našich zistení sa do online priestoru nebudú radi vracať. Myslím, že to bolo také obdobie, keď som skôr tak pasívne bol doma a chýbal tam ten kontakt, chýbal tam také tá dynamika možno o vyučovaní. Ja určite preferujem prezenčnú formu výučby. Myslím, že keď už som na tej vysokej škole a môžem študovať, tak chcem to študovať prezenčne. Akú formu výučby preferuješ ty? Určite prezenčnú, pretože mám pocit, že mi ponúka taký väčší priestor na môj rozvoj. Ja by som bola za prezenčne úplne. Ten priamy kontakt s tým učiteľom je úplne iný ako cez obrazovku, aj viac určite vysvetlí, viac povie. Mnoho predmetov vyučovaných na fakultách si vyžaduje praktické cvičenia. Univerzita sa preto bude snažiť požiadať o špeciálne výnimky na prezenčnú výučbu. Pre televíziu Unika Terézia Čokotová.